V kalendári 8. november začínajú krátke správy po slovensky. Príslušníci ministerstva vnútra oddelenia boja proti korupcii podľa nariadenia osobitného odboru na potláčanie korupcie vyššieho štátneho zastupiteľstva v Novom Sade chytili MO, narodenú v roku 1985, kvôli podozreniu, že sa dopustila trestného činu sprenevery pri výkone hospodárskej činnosti, a tiež chytili BO, narodeného v roku 1981, ktorý je podozrivý, že pomáhal pri trestnom čine. MO je podozrivá, že ako zamestnaná v jednom podniku v Belehrade, pobočka Stará Pazova, od roku 2018 do roku 2020 vyrábala fiktívne dodávacie listy, podľa ktorých drevené palety, ktoré jej boli zverené v rámci práce, aby ich vrátila dodávateľom, nevracala, ale ich predávala ďalej firme na výkup starých obalov. Tým si protiprávne prisvojila 42 925 680 dinárov, čím poškodila firmu, pre ktorú pracovala. Podozrivý BO pravdepodobne pomáhal tak, že organizoval prevoz paliet, predával ich napriek tomu, že vedel, že palety sú vo vlastníctve poškodeného podniku. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a budú ďalej predvedení pred príslušný súd. Prezident Alexander Vučić odovzdá zajtra ocenenia kapitánovi Nenadovi Ďuričovi, suspendovanému riaditeľovi regionálneho policajného riaditeľstva Mitrovica Sever na Kosove a Metochii, a tiež kapitánovi Alexandrovi Filipovičovi, ktorý zastával post vedúceho regionálneho riaditeľstva polície Mitrovica Sever. Vučić odovzdá Ďuričovi rad za zásluhy o obranu a bezpečnosť prvého stupňa, ktorý sa udeľuje za nadpriemerné vzorné a čestné plnenie povinností a úloh v oblastiach obrany a bezpečnosti. Kapitánovi Filipovičovi prezident udelí zlatú medailu za statočnosť Miloš Obilič, ktorá sa udeľuje za činy, pri ktorých je potrebná osobná odvaha. Ďurič bol rozhodnutím Prištiny suspendovaný zo svojej funkcie minulý týždeň kvôli podozreniu, že páchal sabotáž a vyzýval k odporu kvôli problémom s preregistrovaním poznávacích značiek aut, pretože je názoru, že toto rozhodnutie je politické a namierené proti srbskej komunite. Filipovič povedal, že sa rozhodol stáť pri svojich ľuďoch, pričom si symbolicky vyzliekol uniformu, čo potom urobili všetci velitelia a policajní vodcovia. Minister obrany Miloš Vučević dnes povedal, že sa Srbi vrátia do inštitúcií na severe Kosova a Metochie, keď Priština začne plniť svoje záväzky a začne dodržiavať bruselskú dohodu. Podotkol, že Srbi neodišli zo svojich miest natrvalo. Ide o pozastavenie dovtedy, kým sa nezačnú plniť dohody zo strany Prištiny. Aj keď je situácia na Kosove a Metochii pokojná, cítiť napätie a je znepokojujúce, že situácia môže viesť k ďalšej eskalácii a narušeniu všetkého, čo sa malo zabezpečiť formou dialógu. Ako povedal Vučević, albánska strana núti srbských občanov prijať také kroky, aké vyhovujú len Kosovu, v opačnom prípade hrozia pokutami, zatknutím alebo shabaním auta. Srbskí policajti to neurobia, pretože nechcú trestať vlastných občanov za niečo, čo nemá zmysel. V Centre sociálnej práce Stará Pazova sa konalo školenie pre odborníkov z iných centier sociálnej práce na tému poskytovanie ubytovania pre dospelých a osoby so zdravotným postihnutím alebo poruchami v rozvoji. V súčasnej dobe pribúda totiž ľudí s invaliditou alebo poruchami v rozvoji, o ktorých sa nemá kto postarať. Keď sú oficiálne domovy plné, jedným riešením je umiestniť týchto ľudí do rodinného ubytovania, respektíve náhradných rodín pre dospelých. Centrum sociálnej práce v Starej Pazove je lídrom v realizácii tohto typu služieb a organizuje školenia pre odborníkov z iných centier sociálnej práce s cieľom rozšíriť takéto služby aj do iných prostredí. Na školení boli prítomní zastupitelia z početných lokálnych samospráv z Pančeva, Alibunaru, Indie, Pečiniec, Rumy, Sriemskej Mitrovice a Šapce. Bolo tu aj niekoľko jednotlivcov a dobrovoľníkov. Minister školstva Branko Ružič dnes všetkým osvetovým pracovníkom v Srbsku zablahoželal, a to pri príležitosti sviatku Dňa osvetových pracovníkov. Ten sa oslavuje 8. novembra. Ako povedal minister, tento deň je príležitosťou pripomenúci, aké dôležité a významné je povolanie pedagógov a ich hodnotu treba v spoločnosti zdôrazniť. V rámci programu osláv tohto dňa žiaci Staropazovského gymnázia Branko Radičevič si na jeden deň vymenili úlohy s profesormi, starší si zasadli do školských hlaví a mladší sa snažili pred katedrou prebrať úlohy svojich profesorov. Žiakom sa takáto zámena páčila, aj keď uznali, že práca v škole je veľmi náročná. Tento deň sa oslavuje ako spomienka na deň narodenia Vuka Stefanoviča Karadžiča.
Vo štvrtok 10. novembra o 18. hodine v predsále divadla sa bude konať prezentácia knihy s názvom V tieni agátového stromu od spisovateľky zo Zemunu Jovany Stojanovičovej. Autorka už vydala 4 knihy, no toto je jej prvý román. Ide o historickú psychologickú drámu, ktorá sleduje osud jednej rodiny na prelome 19. a 20. storočia, ktorá sa vrátila do Belehradu, v ktorom sa nežilo ľahko. Autorka hovorí, že keď utíchnú zbrane, vtedy začnú boje v ľuďoch a tento román je zasvetený práve vnútorným monológom. Stojanovičová svoje diela nahovorila aj vo forme audiokníh a do budúcnosti má v pláne dokončiť 2 rozpracované knihy. Oznámenie z elektrodistribúcie na zajtra 9. novembra. Elektrický prúd nebude v Starej Pazove v čase od 9. do 10.30 v týchto uliciach. O Mladinska od začiatku po Svetozára Markoviča, ďalej ulica Svetozára Markoviča od čísla 38 a 67 do konca, ulica Sáva Kovačeviča, Vojvode Mišiča a ulica Despota Stevana Lazareviča od čísla 70 a 75 do konca ulice. 3. decembra v hoteli River Inn v Starých Bánovciach sa bude konať šachový festival budúcich šampiónov 2022. Súťažiť budú chlapci a dievčatá v 4 vekových kategóriách, rok narodenia 2013 a mladší, ďalej rok narodenia 2011 a mladší, rok narodenia 2009 a mladší a ešte rok narodenia 2005 až 2008. Šachový festival organizuje obec Stará Pazova s podporou Šachového zväzu Srbska a Šachového zväzu Vojvodiny. Tento turnaj je uznaný zo strany FIDE. Všetci účastníci sú oslobodení od platenia registračného poplatku a organizátori zabezpečia všetky potrebné pomôcky vrátane šachovníc a hodín. Počet účastníkov je ohraničený, preto záujemcovia sa môžu prihlásiť na mailovej adrese a.mič76@gmail.com alebo telefonicky na čísle 069 62 3638. Kontaktnou osobou je Alexander Míč. Prihlásiť sa je možné do štvrtka 1. decembra. Volejbalistky jednoty odohrajú zajtra zápas v rámci 5. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska, a to na svojom teréne, kde privítajú súperky z UBU o 18. hodine. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec tiež zajtra na svojom teréne odohrajú zápas proti Tentu z Obrenovca. Zápas začína o 8:30 večer. V stredu polooblačno, narovnako sa budú striedať aj slnečné, aj oblačné chvíle. Bude príjemne, na november až netradične teplo od 5 do 17 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte meninové mená. Vo Vojvodine dnes oslavuje Bohumír, zajtra Fedora. Meninová rubrika dala bodku za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.